Kapitola 7. Nesúďte, aby ste neboli súdení, lebo akým súdom súdite, takým budete súdení. Akou mierou meriate, takou sa nameria vám. A prečo vidíš triesočku v oku svojho brata a nezbadáš brvno vo vlastnom oku? Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi: dovoľ, vyberiem ti triesočku z oka, keď hľa v tvojom oku je brvno. Pokrytec, vyber najprv brvno z vlastného oka a potom uvidíš, ako vybrať triesočku z oka svojho brata. Nedávajte svetú vec psom a neháčte svoje perly pred svine, aby ich nepošliapali nohami, neobrátili sa a neroztrhali vás. Proste a dostanete. Hľadajte a nájdete. Klopte a otvorí sa vám. Veď každý, kto prosí, dostáva. A kto hľadá, nachádza. A tomu, kto klope, sa otvorí. Kto z vás je taký človek, že by dal synovi kameň, keď si prosí chleba? Alebo že by mu dal hada, keď si prosí rybu? Keď teda vy, hoci ste zlí, viete dávať dobré dary svojim deťom, o čo skôr dá dobré dary váš nebeský Otec tým, ktorí ho prosia? Všetko, čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im. V tom je celý zákon i proroci. Vchádzajte tesnou bránou, veď priestranná brána a široká cesta vedie do záhuby a mnoho je tých, čo ňou vchádzajú. A do života vedie tesná brána a úzka cesta a málo je tých, čo ju nachádzajú. Dajte si pozor pred falošnými prorokmi, ktorí prichádzajú k vám v ovčom rúchu, no vnútri sú draví vlci. Po ich ovoci ich poznáte. Či vari oberajú strnia hrozno, alebo zbodlačia figy? Tak každý dobrý strom rodí dobré ovocie a zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie, ani zlý strom rodiť dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. Teda po ich ovoci ich poznáte. Nie každý, kto mi hovorí: Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, čo plní vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia v ten deň: Pane, Pane, či sme v tvojom mene neprorokovali? Nevyháňali sme v tvojom mene démonov? Nerobili sme v tvojom mene mnoho mocných činov? Vtedy im vyhlásim: Nikdy som vás nepoznal. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. A tak každý, kto počúva tieto moje slová a plní ich, bude sa podobať múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. Spustil sa lejak, prihnali sa vody, strhli sa výchry a oborili sa na onen dom. Ten sa však nezrútil, lebo mal základy na skale. No každý, kto počúva tieto moje slová a neplní ich, bude sa podobať nerozumnému mužovi, ktorý si postavil dom na piesku. Spustil sa lejak, prihnali sa rieky, strhol sa výchor a oborili sa na ten dom. Ten sa zrútil a jeho skaza bola úplná. Keď Ježiš skončil tieto reči, zástupy žasli nad jeho učením. Učil ich totiž ako taký, ktorý má moc, a nie ako ich zákonníci.